Jeseň 2020, Južný Kaukaz. Nad horami Náhorného Karabachu sa objavujú drony. Nie jazda, nie zákopy prvej svetovej vojny, ani klasické tankové prielomy v otvorenom teréne, ale moderné bezpilotné systémy, ktoré začínajú meniť podobu vojny. Turecké Bayraktar a izraelské drony ničia arménsku techniku, delostrelectvo, protivzdušnú obranu aj kolóny zásobovania. Zábery z ich kamier sa rýchlo šíria internetom a svet pozerá na konflikt, ktorý síce vznikol ešte po rozpade Sovietskeho zväzu, ale v roku 2020 ukázal veľmi aktuálnu podobu moderného boiska. Za 44 dní Azerbajdžan zmenil stav, ktorý trval takmer 3 desaťročia. Ako sa to stalo a prečo sa o malé hornaté územie na Kaukaze bojovalo tak tvrdo? Náhorný Karabach je malé hornaté územie na juhozápade Azerbajdžanu. Na mape môže vyzerať zanedbateľne, no v skutočnosti ide o región, kde sa stretla národná identita, hranice zdedené po Sovietskom zväze a otázka, komu má toto územie vlastne patriť. Karabach po stáročia obývali prevažne Arméni, kresťanské obyvateľstvo s vlastným jazykom a kultúrou. Administratívne však toto územie patrilo Azerbajdžanu, krajine s turkickým a prevažne moslimským obyvateľstvom. A práve v tom bol základný problém. Arménska väčšina žila na území, ktoré bolo medzinárodne a administratívne súčasťou Azerbajdžanu. Počas existencie Sovietskeho zväzu sa tento spor držal pod kontrolou. Moskva určovala hranice, potláčala nacionalizmus a miestne napätia sa často neriešili, iba odsúvali. Lenže v druhej polovici 80. rokov sa situácia začala meniť. Gorbačovová politika glasnosti otvorila priestor na verejnú diskusiu a spolu s ňou sa na povrch dostali aj konflikty, ktoré boli dovtedy zmrazené pod sovietskou kontrolou. V roku 1988 miestne arménske obyvateľstvo Náhorného Karabachu hlasovalo za pripojenie k Arménskej sovietskej socialistickej republike. Azerbajdžan to odmietol a Moskva nedokázala prejsť riešením, ktoré by situáciu stabilizovalo. Napätie sa tak postupne menilo na násilie. Dochádzalo k útokom a vyháňaniu obyvateľstva na oboch stranách, ešte predtým, než sa konflikt naplno zmenil na otvorenú vojnu. Keď sa v roku 1991 Sovietsky zväz definitívne rozpadol, Arménsko aj Azerbajdžan vyhlásili nezávislosť. Karabach vyhlásil nezávislosť tiež, no túto nezávislosť nikto medzinárodne neuznal a práve tým sa otvorila cesta k vojne. Prvá vojna o Náhorný Karabach v rokoch 1992 až 1994 bola brutálna, chaotická a mimoriadne ničivá. Arménske sily, podporované dobrovoľníkmi z Arménska aj arménskej diaspory, postupne získavali kontrolu nielen nad samotným Karabachom, ale aj nad 7 priľahlými azerbajdžanskými okresmi. Tieto územia mali slúžiť ako nájazdníková zóna medzi Karabachom a Azerbajdžanom. No pre Azerbajdžan to znamenalo obrovskú vojenskú porážku. Krajina bola v tomto období politicky nestabilná, armáda bola nejednotná a štát sa len formoval po rozpade Sovietskeho zväzu. Výsledkom bola strata veľkej časti medzinárodne uznaného územia a obrovská vlna vysídlenia. 100 000 Azerbajdžancov opustili obsadené územia, či už utiekli pred bojmi, alebo boli vyhnaní. Jedným zo symbolov tejto vojny sa stalo mesto Chodžali, kde vo februári 1992 arménske sily zabili stovky azerbajdžanských civilistov. V Azerbajdžane je Chodžali dodnes pripomínané ako masakér a jeden z hlavných symbolov utrpenia počas vojny. Arménske zdroje však niektoré detaily spochybňujú, najmä počty obetí a okolnosti úteku civilistov. Obe strany si tak vytvorili vlastný príbeh konfliktu. Pre Azerbajdžan išlo o okupáciu vlastného územia a pre Arménov o obranu obyvateľstva, ktoré sa bálo o svoju existenciu. A práve preto sa tento konflikt nedal jednoducho uzavrieť. V roku 1994 bolo podpísané prímerie. Nie mierová zmluva, ale iba prímerie. Vojna sa síce zastavila, ale samotný konflikt sa nevyriešil. Náhorný Karabach zostal fakticky pod arménskou kontrolou, no medzinárodne bol naďalej uznávaný ako súčasť Azerbajdžanu.
Vznikol tak jeden z typických zamrznutých konfliktov. V praxi neprebiehala otvorená vojna, ale napätie nikdy nezmizlo. Počas nasledujúcich rokov dochádzalo k prestrelkám, incidentom a menším bojom pozdĺž kontaktnej línie. Diplomatické rokovania prebiehali pod organizáciou Minskej skupiny, ktorú viedli Francúzsko, Rusko a Spojené štáty. Návrhov bolo viacero, ale výsledok neprišiel. Azerbajdžan sa medzi tým ale menil. Vďaka príjmom z ropy a plynu začal masívne modernizovať armádu. Nakupoval izraelské drony, turecké systémy, nové delostrelectvo a modernú výzbroj. Arménsko naopak zaostávalo výrazne závislé od Ruska a jeho vojenských dodávok. Ekonomicky bolo slabšie a nedokázalo držať rovnaké tempo modernizácie. Azerbajdžan tak pomaly, systematicky a dlhodobo pripravoval moment, kedy sa pokúsi zmeniť status quo silou. Ten moment prišiel v septembri 2020, keď Azerbajdžan spustil rozsiahlu ofenzívu. Tentokrát však nešlo o rovnakú vojnu ako v 90. rokoch. Nebola to len vojna pechoty, zákopov a tankov v horskom teréne, ale vojna dronov, presnej munície, delostrelectva a elektronického boja. Azerbajdžan využíval drony nielen na priame útoky, ale aj prieskum a navádzanie paľby. Arménska protivzdušná obrana bola často zastaraná a nedokázala efektívne reagovať. Tanky, obrnené vozidlá a delostrelectvo, ktoré by v staršej vojne tvorili jadro obrany, sa zrazu stávali ľahko zistiteľnými cieľmi. Arménske pozície boli síce v horách silné, ale bez dostatočnej ochrany zo vzduchu postupne strácali odolnosť. Arménsko sa snažilo získať pomoc od Ruska, no Moskva nezasiahla priamo. Náhorný Karabach totiž nebol oficiálne súčasťou Arménska a preto sa naň nevzťahovali bezpečnostné záruky Organizácie zmluvy o kolektívnej bezpečnosti. Turecko sa naopak postavilo jednoznačne na stranu Azerbajdžanu. Podporovalo ho politicky, vojensky aj dodávkami techniky. Pre Ankaru to bola príležitosť posilniť svoj vplyv v tureckom svete a zároveň ukázať schopnosti vlastného vojenského priemyslu. Po 44 dňoch bojov bolo Arménsko donútené prijať prímerie sprostredkované Moskvou. Arménske sily sa museli stiahnuť z väčšiny území, ktoré ovládli od 90. rokov. Pre Azerbajdžan to bol historický obrad. Získal späť 7 okolitých okresov a časť samotného náhorného Karabachu. Pre Arménsko to bol naopak obraz porážky, ústupu a konca jednej historickej etapy. Ruské mierové sily boli následne nasadené do oblasti Lačinského koridoru, ktorý spájal Arménsko so zvyškom arménskeho Karabachu. Jadro regiónu, vrátane Stepanakeritu, zostalo dočasne pod arménskou správou a ruskou ochranou. Lenže táto ochrana mala svoje hranice. V septembri 2023 Azerbajdžan spustil ďalšiu operáciu. Tentokrát priamo proti zvyšným arménskym štruktúram v Karabachu, trvala menej než deň. Miestne arménske vedenie kapitulovalo a ruské mierové jednotky nezasiahli. Tým sa skončila existencia arménskeho náhorného Karabachu ako samostatnej entity. Nasledoval masový odchod obyvateľstva. V priebehu niekoľkých týždňov odišla takmer celá arménska populácia Karabachu. Približne 100 000 ľudí. Arménske organizácie a predstavitelia tento odchod opisujú ako etnickú čistku. Azerbajdžan to však odmieta a tvrdí, že išlo o obnovenie kontroly nad vlastným suverénnym územím. Medzinárodné reakcie boli kritické, no praktické dôsledky boli minimálne. Čo teda konflikt o Náhorný Karabach ukázal? V prvom rade to, že zamrznuté konflikty nie sú skutočné riešenia. Sú to len odložené rozhodnutia, ktoré sa môžu po rokoch vrátiť silou. Druhou lekciou je technológia. Vojna v roku 2020 ukázala, aký význam môžu mať drony, presná munícia a moderný prieskum aj oproti klasickej pozemnej obrane. A tretiou vecou je veľmocenská ochrana. Arménsko dlhé roky počítalo s Ruskom ako s hlavným bezpečnostným partnerom, lenže keď prišiel rozhodujúci moment, ruská podpora mala jasné limity. Vojna o Karabach sa síce skončila, ale jej dôsledky budú Kaukaz formovať ešte dlhé roky. Pretrváva otázka, čo bude ďalej, s hranicami, s vysídlenými ľuďmi a so vzťahmi medzi Arménskom a Azerbajdžanom. Ak vás táto téma zaujala, na kanáli nájdete aj video o čečenských vojnách. V ďalšom konflikte na Kaukaze, kde sa stretli otázky národnej identity, moci
a brutality modernej vojny.